Už potom ku koncu som na to prišiel, ako vyberať zatačky, prvé zabrzdiť a potom na zatačke stlačiť plyn. Nie, môžem sa To keď tam sedíš, no tak ako keby si v tej formule sedel. Čo? To keď tam sedíš, ako keby si v tej formule sedel. Si asi také kúpim domov. Ja mám to, že musím šoferovať normálne. Kubo, Čo? vypni to, poď sa zviesť hore a dole. Nie, mám ho natáčať. Nemusíš sa... Ale vidíš, veď sa to len opakuje. No. Čo? Veď sa to len opakuje, dobre, ja to dám 15 krát potom zopakovať a nikto nespozná. Že tam bol do síny. Ty, Ujo, v tom najlepšom mi musí praleť. Sa dívaš aj do tej kamery? Nie. No teda ja sa nedívam do tej kamery. Sa dívam tam. A čo je tam, tu je aj tu. Ale tu je to krajšie. Vyskúšam, že zadriftujem, skončí mi to na nule a z nuly na stovku, že Ale to keď zadriftuješ, no tak prvé musíš prísť na túto cestu, lebo na tráve ti to ide 25 max. Aha, máte dobieha hen toho. To som ho aj ja som ho už raz aj predbehol. Ale potom ma on predbehol, keď som sa, no, vidíš. Lebo som spomalil, on ide stále naplno, chápeš, že tam bol nejaký profesionál. To by v skutočnosti inak bolelo. On by tá formula by už ani nežila. Žila, len by bola taká toto kolesa by mala v háji. Žila by, ale nebola by funkčná. Bola, ešte tak na dojazd. OK. Maťo, ideš?
nemal si ho podporovať. Vypni tú kameru. Ešte na 7 minút. Lepšie jak na PlayStation, nie? Vieš čo, ja nemám PlayStation, ale toto je 50, miliónkrát lepšie než Xbox alebo PlayStation. Pôjdeme aj ja. Ešte ho furt točíš? 20. kolo. Je prvý zlo. Nemá 10. kolo, lebo iba ja som mal 7. Wow. On tam má napísané len 10. No lebo to v mojom pokračoval. Ja? Hej. Áno, on v mojom pokračoval. Lebo ja som skončil na 7 a on išiel od 7. Buf. Je to tam moc nebezpečné? Čo? Hej. Musíš byť len priputaný. Čo? Musíš byť priputaný. Ja to s tebou iba háže. No, ja som Ty ešte raz by som... To je ako možné, že on dal na tráve 100. Nedal. Dal? No na tráve možno, hej. Ale na Na tom... piesku dal len 40. Na piesku dáš najviac 25, keď sa rozbiehaš. No keď on sa rozbiehal a potom dal. No hej, lebo už bol s prednými kolesami. Jakub, dám ti jednu radu. Tam, kde budeš mať v zatačke červené, no tak to už, no vidíš, keď máš takýto pohľad už aj z diaľky a pred tou zatačkou normálne zabrzdi, nie na nulu, prejdi do polky, tak a vtedy pridaj. To funguje, vtedy sa nevykotí do zatačky. No vypadá, že u Maťa to nefunguje. Nie, lebo máte robiť debilinu. A pav. On netočí poriadne volant. Čo? On netočí poriadne volant a na rovinke ide jak opitý. Čo? Idem pozrieť.
Jakub! Vieš, ako bude jazdiť, jak ďabel, on už to hral a v 3D. Ako v 3D. Si nasadil 3D okuliare a to videl, ako keby bol normálne v tej hre. Ako sa formovať. No? Prečo my sme neboli v 3D? Nemajú 3D okuliare. Čo? Nemajú tu 3D okuliare. Ako stočilo. Jak si máte hlavne? No, veď keď ideš po trave, to ťa upozorňuje, že si mimo. Zasa, neskoro zamačkol brzdu. A on zle mačka, nemačka brzdu, ale mačka spojku, čo mu je hovnoplatné. Nemačka brzdu. Brzda je v strede. Dobre? Ako v strede? Nemá. On mačka spojku. A čo mu je teraz hodno platné, lebo neprerazuje rýchlosť. Ja som ti hovoril, majú na onom. Ale teraz pred chvíľou ju mal na spojke. Kým by som to nepovedal, je tam stále 15, už prešlo. Čo? Už prešlo 15. Jak vieš? Na kamere už je.